Ako isto viete, tak 15.5. piatok sa začínajú majstrovstvá sveta v hokeji. No a to by nebolo ono, keby si nerozobereme nominácie Slovenskej a Českej republiky na majstrovstvách sveta v hokeji. No a dneska si zhodnotíme nominácie Slovenskej a Českej republiky, kto má aké šance na playoff, na aké umiestnenie, kto má lepšiu súpisku, čo sa týka kvality, no a ako to vidím, čo sa týka Slovenskej a Českej republiky. Ak sa vám video bude páčiť, určite lajko, dobre zdieľaj, no a ja nebudem zdržiavať, ideme na súpisky. Najprv sa pozrieme na súpisku Slovenska, no a potom na súpisku Česka. Takže čo sa týka Slovenska, tak v bráne bude Samuel Hlavaj, Eugen Rabčan a Adam Gajan. Samo Hlava je už dlhodobo stabilná, dobrá jednotka v našej bráne, ale naopak Gajan a Rabčan sú nováčici a budú prvýkrát na seniorských majstrovstvách sveta v hokeji a ja osobne si myslím, že títo dva brankári si na týchto majstrovstvách ani nezachytajú. Čo sa týka obrany, máme tam Gajdoša, Viliama Kmeca, Kňažka, Kocha, Meliška, Radivojeviča, Rosandiča a Štrbáka. Nebudeme si klamať, obrana není na tom najlepšie, je to, by som povedal, taká malinká katastrofa. Rosandič, Koch, Kňažko sú takí traja reprezentanti, by som povedal, že takí stabilnejší, majú skúsenosti, majú podľa mňa už aj dostatočnú alebo dobrú pokročilú kvalitu a zaraďujem ich medzi tých skúsených a dobrých obrancov, ale naopak taký Viliam Kmec, Meliško, Luka Radivojevič alebo Štrbák, tam už som si není istý. Viem, že Viliam Kmec mal v pohode sezónu, aj Štrbák, že už v tých zámorských ligách hrajú lepšie, ale tak stále podľa mňa to není taká, že top úroveň, sú mladé pušky, takže stále naberajú veľa skúseností a nemyslím si, že to bude nejak veľmi dobre. Samozrejme je dôležité dodať, že keď odmietlo nejak 30 alebo koľko tých našich najlepších hráčov, tak je dobre, že teraz máme tam aj týchto mladých hráčov, pretože predsa len zbierajú skúsenosti a v budúcich rokoch nás budú reprezentovať, takže pre rast mladých je to lepšie, hej, takže všetko zlé je na niečo dobré. A práve toto je to dobré, že tí mladí hráči teraz budú naberať skúsenosti a môžu hrať. No a čo sa týka útočníkov, tak je tam Sebo Čederle, Faško Rudáš, Hrivik, Chromiak, Kolár, Liška, Mešar, Minarik, Nauš, Okuliar, Petrovský, Pospišil Martin, Pospišil Kristián a Adam Sikora. Zastavím sa pri Martinovi Pospišilovi, asi najväčšom mene, ktorý hrá za Calgary Flames, je to hráč z NHL, ale mal veľa zranení, nemal vôbec dobrú sezónu a nemôžeme od neho očakávať neviem čo. Určite bude prínosom, pomôže nám, je skúsený, hrá v NHL, takže určite top posila, aspoň on prišiel, ale nemôžeme od neho očakávať neviem čo, lebo ako som povedal, mal veľa zranení a taktiež mal veľmi zlú sezónu v NHL. Adam Sikora hral na farme skoro celú sezónu, ale ku koncu sezóny sa mu podarilo prebojovať do New York Rangers, do Atimu, kde bol povolaný a hral parádne, dokonca strelil nejaké góly, na nejaké prihral, takže nazbieral nejaké bodiky a už hral stabilne v základe New York Rangers, čo sa týka prvého týmu, takže už aj Adama Sikoru bereme, že je to hráč z NHL, pretože už hrá za New York Rangers za Ačko a dokonca tam nazbieral aj góly, asistencie, takže tento hráč bude určite pre nás veľmi dobrá posila. Christian Pospišil, Craig Ramsey mu vtedy po majstrovstvách 2022 dal zákaz, pretože na úkor jeho faulov sme aj prehrali a vieme, že je tvrdý hráč, rovnako ako jeho brat Martin, ale tak on nakoniec je nominovaný, pretože už je to odpustené, momentálne hráva za Kometo Brno, má tam nejaké čísla a Christian Pospišil bude určite pre nás isto posila. Taktiež veľká posila bude Oliver Okuliar zo Švédska, ktorý aj na olympiáde ukázal, že je výborný hráč, má na to a fakt rastie, no a dokonca vo Švédsku bol majster, vyhrali titul, takže opäť Oliver Okuliar, veľmi dobrá posila, čo sa týka našej nominácie. Filip Mešar prišiel z AHL-ky, kde bohužiaľ pôsobil iba na farme, aj to veľa zápasov nehral, dokonca v play-off nehral vôbec, ale určite to bude posila, pretože na majstrovstvách do 20 rokov ukázal, že je kreatívny, je dobrý a tak ďalej, takže som zvedavý na jeho prvé majstrovstvá za seniorov a ako sa ukáže. Hráč, ktorého očakávam naozaj veľa, je Martin Chromiak, ktorý hrá síce stále na farme, neprebojoval sa do NHL týmu a je stále iba na farme, ale v Bčku LA hrá naozaj unikátne, v AHL nastrelal 30 golov, 30 asistencií, parádne čísla, to je hráč, ktorý sa už pýta do NHL, do prvého týmu, takže Martin Chromiak, od neho očakávam najviac veľa a podľa mňa, až sa mu zadarí, tak to môže byť naša najväčšia sila a náš najlepší hráč, čo sa týka útoku. Je tam ešte Marek Hrivik, ktorého všetci poznáme, ale buďme úprimní, Marek Hrivik sa tam iba korčuluje, moc sa mu už nedarí, nemá výkony, ale
ako som povedal, nemáme moc na výber tento rok, museli sme ho zobrať, je skúsený hráč, odohral toho už veľa a taktiež určite bude prínosom, aj keď už to najlepšie má za sebou. A ešte tam je Sebo Čederle, ktorý podpísal z Nitry zmluvu do Švédska, takže cestuje a prestupuje do Švédska a bude hrať v švédskej lige, ktorá je naozaj veľmi kvalitná, takže výborný krok pre neho, výborné čísla, asi najlepšiu sezónu mal tento rok v Nitre, takže síce je z našej ligy, ale isto to bude posila. Keď to mám zhodnotiť celkovo, tak je to naša najslabšia nominácia za posledné roky. Neviem, s čím by som to mal zrovnať. Minulý rok to bolo katastrofálne a myslím si, že tento rok ešte o niečo možno aj slabšia nominácia, si dovolím povedať. Neviem, ťažko povedať. Povedal by som, že na takej podobnej úrovni ako minulý rok a minulý rok to bola katastrofa des na majstrovstvách. No tak uvidíme, čo priniesie tento rok. Ale ja si myslím, že s týmto tímom by sme mali byť radi, keď uhráme skupinu, udržíme sa a nemali by sme pomýšľať na play-off, ako je zvykom, ale byť radi za to, že sa udržíme, nejaké zápasy vyhráme, ale z play-off nepočítam, pretože budem úprimný, tento tým nemá na viac, má na to, aby sa udržal, možno vyhral 2-3 zápasy a tam to končí. Čo sa týka Česka, tak v bráne bude Koženáš, Kváča a Pavlát. Úprimne týchto troch brankárov neviem, či som niekedy počul, tie najväčšie brankárske hviezdy sú v NHL a s najväčšou pravdepodobnosťou nepocestujú. Viem, že z Filadelfie vypadol Vladáš, či jak sa volá, takže ten by reálne mohol posilniť Česko v bráne a isto by sa im to zišlo, pretože má kvalitu, výborný NHL brankár a o týchto troch som naozaj nikdy nepočul. Čo sa týka obráncov, tak je tam Alšer, Cibulka, Galvas, Hájek, Hronek, Kempný, Ščotka, Ticháček. Úprimne poviem, nesledujem moc tak českých hráčov, nemôžem to tak detailne hodnotiť ako pri tých slovenských, ale môžem povedať, že hráčov ako Alšer, Cibulka, Galvas som asi nepočul. Poznám hráčov ako je Kempný, Ticháček, Hronek, Hájek, ale tých, čo som spomenul, nepočujem. Jediná posila z NHL je tam Filip Hronek, takže určite pomôže Českej republike, pretože tento rok nemajú dobrú nomináciu, si dovolím povedať. Hej, my ju nemáme vôbec dobrú, oni ju nemajú taktiež dobrú, ale by som povedal, že možno lepšiu ako my, ale tak ťažko sa mi to hodnotí, keďže českých hráčov až tak nesledujem, ako sa im darí počas sezóny, ale viem, čo som čítal, nejaké komentáre a stránky a tak ďalej, že Česko je na tom zlé s nomináciou tento rok na majstrovstvách, takisto ako Slovensko. No a čo sa týka útočníkov, je tam Ondřej Beránek, Blumel, Černoch, Červenka, Flek, Chmeláš, Kaut, Kovarčík, Kubalík, Mandát, Melovský, Sedlák, Tomášek, Voženílek. Teraz vám vymenujem hráčov, ktorých poznám, hej. Beránek, Blumel, Černoch, Červenka, Flek, Kubalík, Sedlák, Tomášek, Voženílek. Mená ako Dominik Kubalík, síce nehrá v NHL, ale hral tam. Parádny hokejista, výborný hokejista. Voženílek, poznám, Tomášek, áno, Sedlák, tí sú tam pravidelne každý rok. Takže tí určite kvalitu majú, tí určite to poťahajú, to o tom sa hádať nebudem. Ale viem, že napríklad taký Nečas hrá za Colorado a nepríde, dokonca Colorado teraz postupilo cez Minnesotu, takže vieme, že neposilní Českú republiku. Taktiež ani David Pastrňák nepríde, ako som spomínal, ani tí brankári a takisto aj ostatní hráči z NHL, takže Česko má iba jedného jediného hráča z NHL, možno ešte toho Vladáža, brankára, ktorý by mohol prísť, takže to budú dvaja hráči z NHL, ale inak tam majú väčšinou iba z Českej ligy a z tých zahraničných líg, ale neprevláda tam nejak extra veľmi veľká kvalita a majú to podobné ako my. Ale keď už to mám takto rozuzliť, že fakt, že kto má väčšiu šancu, hej, kto má väčšiu, Slovensko, Česko, obidva týmy katastrofálna nominácia, tak vám poviem, že Česko má určite väčšiu šancu, jak my. Hej, nebudeme si klamať, aj keď má Česko zlú nomináciu, ako aj my, tak myslím si, že ju má o niečo určite lepšiu. Myslím si, že Česko zo skupiny postúpi bez nejakých veľkých problémov a skončí štvrté. Čo sa týka play-off, to sa už nejdem vyjadrovať, to už neviem, čo sa bude diať, to záleží od toho, jak sa bude vyvíjať celý šampionát, ale myslím si, že v skupine Česko skončí štvrté a zo štvrtého miesta postupí do štvrťfinále. A čo sa týka Slovenska, tak ako som povedal, určite sme horší ako Česi, aj horšiu nomináciu máme ako Česi. Myslím si, že aj vzájomný zápas s nimi prehráme a že do play-off sa tento rok nepozrieme, pretože tá naša nominácia je naozaj katastrofálna. Takže takto vidím šance Slovenska a Česka na majstrovstvách sveta 2025
16 vo Freiburgu a druhé miesto neviem, to je jedno, proste vo Švajčiarsku. Váš názor mi určite napíšte do komentárov, lebo ma extrémne zaujíma, čo si o tomto myslíte vy. A určite budem rád, ak budete lajkovať, odoberať, zdieľať, pretože blížime sa k 60 odberateľom, takže budem naozaj veľmi šťastný. No a ak budete mať záujem, tak aj počas majstrovstiev budem hodnotiť každý zápas Slovenska alebo Česka, ktorý si pozriem a môžeme z toho spraviť takú sériu. Takže lajkuj, odoberaj, zdieľaj. Toto bol môj názor, podľa mňa Česi majú o niečo lepšiu nomináciu ako my a dostanú sa aj do štvrťfinále. Naopak my sa tam nedostaneme, budeme radi, keď sa udržíme, ale váš názor chcem vedieť v komentároch. No a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute, majte sa.